výtvarník túto spoluprácu s veľkým režisérom tak riešil. Rozmýšľam, ako to všetko mohlo ísť. Pán režisér si vytvoril nejaký náhľad, tak toto bude vyzerať, toto je osoba, ktorú mi odlečiete. Mám toto a toto, alebo to bola tá vaša tvorivo, že takto to bude vyzerať a pán režisér, vy mi povedzte, že do akého prostredia a tie detaily, ako tá práca kostýmového výtvarníka a režiséra, pretože u speváčky a režiséra možno, že tam si to viem predstaviť, ale u vás, skúste mi to tak profesionálne priblížiť. Janko to riešil s veľkou skratkou a tá skratka spočívala v tom, že on bol, jak by som povedal, používal sa kedysi taký výraz modeman. Skrátka, dobre sa obliekal, rozumel tomu, to obliekanie u neho bolo takou ako samozrejmosťou, nebolo to nič strojené. Mnohí ľudia ho chceli napodobňovať, trošku sa tak ako